OK, sme v Žiline. Je tu strašne veľa ľudí. Na stanici bolo asi miliarda ľudí, detí. Asi nejaké školské výlety sú a nie že jeden, ale že 10 naraz. V meste je celkovo strašne veľa ľudí. Je útorok. Čo sa to deje? OK, vystúpil som na zastávke Terchová, Vrátna, Výťah. A takto vedľa tohoto vleku, alebo teda lanovky, pôjdem po zelenej značke až na Rastceste a potom na ten veľký Kriváň. Tak som veľmi zvedavý. Okolo som už išiel okolo veľkého rozsudca, čo bolo nostalgické. Túra je dosť strmá, tak už asi rozumiem, prečo tí všetci ľudia, asi 15, čo vystupovali so mnou, tak išli na tú lanovku. Ale mňa to neodrádza. Ideme ďalej a aspoň to bude poriadna vymakaná túra. A nie, že sa vyveziem lanovkou a potom sa iba odfotím hore. Túra dosť náročná, terén je dosť stromý, ale teším sa na ten veľký Kriváň. Po krátkej pauzičke už som začal výstup na veľký Kriváň a zatiaľ to je pohodičke. Nie je to až také strmé, ako to bolo doteraz. Dosť fúka, čiže som si dal takúto tenkú bundu. Možno si ju dám ešte dole, lebo svieti slnko. Ale však uvidíme. OK, zmena plánu. Chcel som ísť teraz dole, tou istou cestou, ale pôjdem ešte na malý Kriváň, keď už som tu. A vyšiel mi čas, ja som to rýchlo zvládol, takže bude to ešte zaujímavá a docela nepredpokladaná túra. Tento kopec, tam som bol pred 50 minútami.
A už som tu. OK, malý rošetec mám za sebou. Ani som tam nebol moc, lebo strašne vietor tam fúkal. A teraz iba 2,5 hodinky dole. Takže najťažšie mám za sebou. Veľmi, veľmi dobrý výlet podľa mňa. Určite sa oplatí, tu je, že každý pohľad, ktorý spravím, že nádherný. Naozaj sa nemôžem vynadívať. A strašne veľa záberov robím, takže budeme musieť strašne pretreďovať, aby to nebolo stále to isté, ale každých 5 krokov je trošku iný pohľad a úplne že nádherný, takže toto je taký skvelý problém proste. Určite odporúčam túto túru. Tak tu bolo dosť veľa diviakov. Fakt, že veľa. To je všade. Tu sa asi pasú.